Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thundery a dnes sa pozrieme na taliansko-brazilskú stíhačku AMX Ghibli. Jedná sa o brazilskú variantu a nájdeme ju ako premium stroj v talianskom strome na BR-11-3, čo je aj dôvod, prečo som s týmto lietadlom zažíval dosť ťažké časy. Skúšal som všetky módy a reálky sa ukázali byť ako to najefektívnejšie na X-Pene a preto sa neskôr pozrieme ešte okrem tu na leteckých aj do tankových bitiek, predsa len sa jedná o lietadlo určené na boj proti pozemným cieľom. No a my sa nachádzame na mape Skalnaté pilíře, kde som si do výzbroje zobral 4x Lizard laserom navádzané bomby s dvomi odpalovačmi rakiet a dvomi strelami Piraňa a samozrejme targeting pod Lightning, ktorý slúži ako náhrada za chýbajúci radar. A je to síce ground attacker, takže zobral som tu aj pozemnú nejakú výzbroj, pretože sme tu na dosť obmedzení, čo sa týka tej protileteckej. A jednoducho, ak chcete niečo vyexpiť, tak je lepšie si zobrať tu na nejakú pozemnú výzbroj a ísť na pozemáky. Ja to hovorím fakt akože asi, že raz za 1000 rokov. No ale je to tak, je to niečo ako Suchoj 25 alebo A10, určite poznáte to, čo sa snažím tu napovedať. No a tým obmedzením, čo som tam hovoril, je, že máme len dve Piraňe na koncoch krídel a nič sa s tým iné nedá robiť. Tá Piraňa je úplne skvelá, je to šialená raketa s 40G-čkovým točením, čo je fakt neuveriteľná manévrovateľnosť. A obzvlášť na tomto BR-ku, tu na nie je raketa z Vigena, tak asi nie. Toto točenie 40G-čiek je fakt skvelé, tu na tomto BR-ku sa nestretnete v podstate s R73-kami, takže jedná sa o strely, ktoré budú zatáčať fakt kruto prísne. No ale dosť ma to sklamalo, pretože idú hneď po jednej, stačí jediná svetlica, fakt jedna jediná svetlica a hneď po nej pôjdu, takže treba nutnú dávku trpezlivosti a dobrý odhad na tú správnu situáciu, kedy máte odpaliť tie strely. No a ja sa tu na už pomaličky vyžívam v ničení pozemákov, dáme tam bombičku na T-55 a už krásne, už není. Tak, dáme tam ešte nejaké rakety. Za ten čas, čo náš tým hraje hru, trošičku to rozohráva, tak my si tu nafarmíme nejaké XP-čka a potom ono to má svoj význam, táto stratégia. A to taký, že potom tí enemáci nebudú mať až tak veľa výzbroje, ktorá im zostáva po takom boji. Takže vám to rapidne zvyšuje šance na prežitie, predsa len máme tu len dve strely a je fajn, ak proti vám letí lietadlo, ktoré už svetlice napríklad nemá, alebo nemá už strely. Tak to sa dá o mnoho lepšie využiť potom aj tohto obmedzeného arzenálu. A oproti nám letí Miráž, tak skúsime na head-on. 1,2 km, no ale to moc nešlo. Som trošku dúfal, že na takú kratšiu vzdialenosť to bude ignorovať fléry, ale bohužiaľ. Tak a máme ho tu na head-one. To bolo tesné, to už som videl, že už dostaneme z 30-tiek tej miráži, máme rovnaké defa kanóny. Čo to? Na to boli asi nejaké AAčka. Dobre, no tak toho nedobehneme, možno tá F-14, ten Tomcat to možno zvládne. No a nás tu veľa neostalo, no tak poďme to trošičku dotiahnuť tú bitku do konca. No a ešte predtým, než sa dostanem k histórii, rád by som poďakoval členom Martino Pálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Lukáš Kubalík, Feret, Konkon, Zrelhokstor, Japonský Partizan, Michal Beňo a Mimite, ako aj ďalším za podporu, naozaj si to veľmi vážim. Koncom 70-tých rokov hľadalo talianské letectvo náhradu za G-91 a F-104 Starfighter. Štátna spoločnosť Air Thalia vypracovala už v roku 73 štúdie nového lietadla, ktoré by nahradilo tieto G-91. Výsledkom jednej zo štúdií bol návrh lietadla G-291, ktoré bolo v podstate modifikáciou G-91, vyznačujúcou sa väčšími krídlami a schopnosťou uniesť viac výzbroje. S
Spoločnosť Aeromači prejavila taktiež záujem o vývoj ľahkého bojového lietadla, pričom mala v tej dobe veľmi dobrú pozíciu na medzinárodnom trhu, keďže vyviezla do 13 krajín sveta už viac ako 760 prúdových cvičných lietadiel MB-326. V roku 78 bol spustený program vývoja nového lietadla pod názvom AMX, na ktorom začali pracovať obe talianske spoločnosti. Prvé dve písmená v názve AMX reprezentovali obe letecké spoločnosti, čiže Air Thalia, čiže Ačko zo začiatku, a Aeromači, Mko. A písmeno X poukazovalo na experimentálny charakter programu. V roku 81 sa k týmto dvom firmám pridala ešte aj brazilská firma Embraer a vznikla tak spoločnosť AMX International. V počiatočných fázach vývoja boli na pohon tohto typu študované rôzne pohonné jednotky a konfigurácia motorov, zvažovali sa dvojmotorové a jednomotorové prístupy. Medzi skúmanými motormi bol Turbo Union RB199 z Panavia Tornado, Rolls-Royce Turbomeca Adur, Rolls-Royce Viper a motor Rolls-Royce Spey. Tieto Spey motory boli vyrábané aj vo viacerých verziách a jeden z nich mal práve F4K Phantom. Tak a ja som tu na už vystrel nejaké pozemáky a tak som sa snažil nájsť miráž a ono to aj vyšlo, tak uvidíme, čo ten týpek bude robiť, pretože samozrejme tu nás AMXom a s jednou piraňou nemám veľa možností, čo môžem robiť, a jediné čo je taká safe stratégia a stratégia, ktorú by som vďaka ktorej by som ho mohol aj zostreliť, je letieť tu napri týchto pilieroch a zdá sa, že máme šancu na odpál. Tak máme ho v loku, ale určite budeme nejakú svetlicu, pretože tá Mirage F1 má strašne veľa svetlíc. Takže pre tentokrát nebudem dávať raketu, aby si typek myslel, že skrátka už nemám výzbroj. A dúfam, že sa dostaneme neskôr do nejakého dokvajtu, pretože tam by som mohol mať šancu. Pretože viem, že má svetlice, takže nemá význam to tak páliť. A tak, máme tam jeden kilák, to by mohlo ísť. Dal tam svetlicu a išlo to do kytiček. Úžasné. Tak aj keď som to vypálil fakt nablízko, tak či tak to zobralo proste tú svetlicu. To už mi príde horšie ako sram. Ten berie svetlice hneď. Ten berie svetlicu kľudne aj na 5 metrov. A nič, tak náš Starfighter tam zbombil niečo, čo je super. Máme našliapnuté na výhru. A to ani nebudeme musieť sejmuť týpka, pretože ten týpek hraje dosť tak pasívne, by som povedal. A ako reálne jediná šanca ako zničiť je, že by sa dostal so mnou do dogfightu. A zdá sa, že až taký hlúpy nie je, aby to spravil. Sice mám len 80 nábojov, ale víc by to mohlo. Tak ale ti po ňom, tak náš Starfighter to nedal. A zostali sme 1v1 proti Miráži. No tak to bude zaujímavé. Neviem, či ten typek bude letieť sa prezbrojiť, alebo čo, ale ja nemám ani svetlice. Máme samozrejme palivo, pretože tu nemáme afterburner, tak to nie je problém, ale nemôžeme sa rovnať s ním ani rýchlosťou, ani výzbrojou, a jediné čo, tak môžem hrať defenzívne a pokúsiť sa ho dostať do dogfightu. Tak máme tu vertikálu. To by mohlo vyjsť, ani absolútne netuším v tejto chvíli, čo je obratenejšie, či tá Mirage, ale predpokladám, že asi to AMXO, jednak máme menej paliva, nemáme výzbroj, tak mali by sme byť určite ľahší a manévrovateľnejší. A týpek nám bude utekať. Sice toto lietadlo je jet, ktorý nemá afterburner, ale je to jedno z tých lietadiel, ktoré sú rýchle aj bez neho. Jedná sa stále o subsonický jet, ale stále v celku rýchly. A dôvod, prečo som natočil Duna AMXO, rovnako ako vás v komentároch, aj mňa zaujímalo, ako zvláda boj proti ostatným stíhačkám, obzvlášť na tomto vysokom BR-ku, kedy stretávate MiG-23, ktoré sú jednak o mnoho rýchlejšie s veľkým protizdušným arzenálom, zatiaľ čo tu AMX má v podstate len dve strely na konci krídel. A odpoveď je to dosť náročné.
Častokrát sa mi stávalo, že aj keď som čakal na vhodný odpal, tak to skrátka nevyšlo ako tu na tú Mirage. No a na tomto BR-ku majú všetci svetlice, takže je niekedy ťažké, to už som sa videl, že som dostal ten Magic. Fú, to bolo tesné. Tak a jediná tá spása, ktorá vás tu na YMX-a môže vykúpiť, sú 30 mm kanóny DEFA, ktoré ma ešte nesklamali a taktiež sa spolieham na to, že nepriatelia skrátka YMX-o podceňujú. A zdá sa, že tam Mirage ide do dogfightu. Tak to by sme mali šancu aj na zostrel. V podstate stačí prežiť, lebo majú už fakt málo tiketov. Tak ja si budem udržiavať rýchlosť a dúfam, že ma netrafí trošičku hybných manévrov. No a uvidíme, tak skúsme tam dať klapky. Mali by sme sa udržať vo vzduchu o mnoho lepšie a ľahšie, predsa len máme ľahšie lietadlo ako Mirage. Takže nemal by byť problém vysieť vo vzduchu a tá Mirage letí zase preč, no tak to mi moc nevyšlo. Ale jemu tikajú hodinky, jemu tiká čas. A my sme v podstate v pohode, dokiaľ budeme hrať defenzívne, nič nám nehrozí. Tak a zdá sa, že typek stratil nejak rýchlosť, zabudol, že ja nie som nejak extra pomalý, Jedi už nemá krídlo, už letí. Už panák zemi. A je prvý zostrel. Tak, nachádzame sa teraz v pozemných realistických bitkách, kde do výzbroje som si zobral zase v podstate to samé. A musím uznať, že nie je nejak extra ťažké sa do tohto AMX-a dostať, používam R3, nie je v tom absolútne žiadny problém. Ale čo bude problém je, že môžete stretnúť proti sebe nejakého Flanagrada, alebo nedaj bože, pancíra. To už sa potom fakt hrať nedá a neviem aká je logika v tom proste, že subsonické lietadlo, ktoré má fakt obmedzenú výzbroj, by malo ísť proti pancírovi. A mne tu veľmi nevyšlo to loknutie, pretože ho sejmuli a zdá sa, že jo, to neviem, či stihne tá strela. Buchlo to niekde inde. No nevadí. Tak dáme si ďalší nálet, predsa len máme ešte 4 bomby. Ako som hovoril, je to jet, ktorý je dosť špecifický a myslím si, že tu na v pozemákoch, keď teda nedostanete pancírak alebo flaragrad alebo niečo podobné, tak je to celku v pohode stroj. Na druhú stranu, v leteckých reálkach, tam je to dosť ťažkopádne, ako ste si všimli. Rozhodne potrebujete ničiť pozemáky, aby ste niečo spravili a pomohli týmu. A bez toho to skrátka nepôjde. A preto si myslím, že ak uvažujete o kúpe tohto lietadla, tak rozhodne neodporúčam, pokiaľ teda nechcete hrať možno simulátory / pozemáky, že do nejakej zostavy ku tankom. A zdá sa, že sa na nás lepí 21. No tak to asi nedáme. trošičku barrel rollu a krásne sme ho dostali pred nás. Pred čumák. No ale stále má svetlice, takže aj keby dostanem lock, tak mi to moc nepomôže. No nič, tak skúsime zase kanón. Je to delta krídlo, takže bude strácať on veľmi veľa energie a už aj stratil. Ach, chudák. Tak a skúsime mu tam poslať strelu, piráňa letí a ide samozrejme za svetlicou. Tak skúsime ešte druhú. Točilo by to krásne, keby tam nebola tá svetlica, ono by to aj trafilo. No nič, tak kanóny. Ohoho, zase som sundal krídlo. Ja som dneska ale sharpshooter. Tak sundali sme MiG-21 bis. Čo som naozaj nečakal, že niečo také tu na AMX-o dokáže. A ešte k tomu aj s prídavnou výzbrojou to točí fakt skvelo. Čo ma teraz naozaj prekvapilo, že manevrovateľnosť je skrátka vynikajúca na tomto jete. A ešte, ak viete nejaké základné taktiky v dogfightení, tak myslím si, že AMX-o bude skvelá voľba. Ale samozrejme za predpokladu, že sa do nejakého dogfightu aj dostanete, čo v leteckých nie je moc časté. Aspoň na tomto BR-ku, a preto si myslím, že by ho mali znížiť.
aspoň na nejakú 10-0, 10-3, ale má to all aspect strely, takže ja neviem, čo by s tým mali spraviť. Skrátka sa to nehodí na to BR-ko, na ktorom to je. A to ani v pozemákoch, ani v leteckých, ale samozrejme v pozemákoch. Ak nebudú mať nejaké OPAčko, tak nie je problém. No nič, tak zdá sa, že máme záver bitky, tak poďme zase do leteckých. Nachádzame sa na mape Španielsko a budeme sa snažiť zase zničiť nejaké pozemáky a potom, keď sa podarí, alebo keď uvidím nejaký vhodný cieľ, tak už odpalím strelu. Samozrejme, stále platí, že ak nájdete nejaký cieľ, ktorý nedáva pozor, tak je to vynikajúci čas na odpalenie Piranie. No a aby som za ten čas pokračoval v histórii, tak základnú výzbroj talianských strojov bol 6-hlavňový rotačný gulomet M61A1 Vulcan kalibru 20 mm, zatiaľ čo brazílske AMX mali dva kanóny DEFA kalibru 30. Ako protietadlovú výzbroj boli namontované infračervené rakety krátkeho dosahu AIM-9 Sidewinder pre talianské a MAA-1 Piranha pre brazílske modely. Primárnou úlohou lietadiel bolo však ničenie pozemných cieľov a blízka podpora pozemných jednotiek, preto malo AMX integrovanú širokú škálu radených striel a bomb. Lietadlo mohlo niesť 3 protilodné strely Cormorán, ktoré majú integrované aj stíhačky Tornado. Ďalšou protilodnou strelou z arzenálu bola aj francúzska AM-39 Exocet, ktorá počas vojny o Falklandy potopila torpédoborec HMS Sheffield. A máme tu Mirage F1 zase a znova. To bolo tesné, to už som si myslel, že to dostaneme a stále žijeme. Tak a skúsime nejaké triky z Ameriky, klapky. Tak a dostaneme ho pred čumák a vypalíme dávku a je to po ňom. Neviem, čo sme mu dali, dali sme mu asi pilota, ale nevypísalo to a máme tu ďalšiu Mirage. Ďalšiu Mirage, ktorá preletela úplne na pohodu. Ale myslím si, že dostávame sa do väčších problémov, je tu suchoj. Máme veľmi ťažké lietadlo, moc ten motor to nezvládá. Bol by fajn odhodiť tú výzbroj, asi myslím, že asi takýmto spôsobom sa nedožijeme toho, aby sme ju aj použili. No nič, tak stratégia je teraz lietať defenzívne a dúfať, že nepriatelia budú neveľmi inteligentní. O nie, ona tam letí strela, zase nejaká ďalšia. To by sme mohli, svetlice. Aj tu Mirage! Tá je tu odkedy! Dobre, to prestrelilo, poď Piranha, fire! Toč. Ono to mysnulo, ani nedalo svetlic. No, takto som chvíľku nepozeral za seba. Tak, zase sa nachádzame v leteckých, realistických bitkách. A teraz sa pokúsim trošičku hrať viacej agresívne, nájsť nejakého. No, tam máme typka. Zdá sa, že bude letieť na základňu, takže to by možno som mohol aj vychytať moment. A on dáva svetlice. Ale asi sa teraz sústredil na základňu a mu to tam letí. Oh, máme kill s Piraňou. No, to trvalo. To mi je až zle, beď. Ja ten jet hrajem, keby som tu hral nejaký 8-7-čkový MiG-15 a dávam killy len s kanónom. A mám samozrejme svetlice. Čo MiG-15 nemá, ale to je čisto len defenzívna vec. No aby som dokončil históriu, tak v roku 2012 začala modernizácia, kde prebiehala integrácia protiradarovej strely Mar-1 do brazilských AMX a v nasledujúcom roku mala začať sériu a výroba pre brazilské letectvo. Práve protiradarové strely by tomuto lietadlu vo War Thunderi veľmi pomohli a tak dúfam, že sa ich čoskoro dočkáme. Modernizácie sa dočkala aj brazilská verzia. V auguste 2004 podpísalo brazilské letectvo zmluvu s firmou Embraer na modernizáciu 53 lietadiel označených ako A1A a A1B. V rámci tejto modernizácie získali AMX 3 nové viacúčelové farebné displeje s prilbou, integrovaným displejom, novým radarom, radarový výstražný príjimač a FLIR. Talianske stíhačky však neboli len na parádu a stretli sa v boji už v roku 99. Talianske vzdušné sily tam nasadili 42 lietadiel AMX pre operácie NATO na Balkáne. Počas prvého náletu vzletli dve z týchto talianských útočných lietadiel a zničili niekoľko útvarov srbskej protivzdušnej obrany. Pri nálete použili
Mark 82 bomby vybavené izraelským systémom OFER, ktorý premenil túto hlúpu bombu na riadené bomby s infračerveným navádzaním. Celkovo zhodili stroje IMX počas tejto kampane 463 klasických bomb a 39 navádzaných bomb OFER. Okrem operácie na Balkáne boli nasadené ešte v Líbii, kedy boli lietadlá IMX spolu so strojmi Tornado a AV-8B nasadené nielen na prieskumné operácie, ale aj na útoky proti pozemným cieľom. IMX-y počas 150 misií strávili vo vzduchu celkovo 550 hodín a zhodili 128 bomb. Také niečo ako tu robím ja, len tu robím s raketami a od tej doby, čo tu na tie AAčka po vás nepále ako divé, tak sa tu na dá aj niečo zničiť a vyexpiť. Len tak pre porovnanie mám väčšinou zbytky nejakých 8000 expo viac menej. Čo je fajn asi pre ľudí, ktorí si kúpia prémium a idú s tým proste lietať, nie sú nejak extra preborníci v tom a možno ani ich to PVPčko proste zostrovanie lietadiel až tak nebaví a skôr chcú ničiť tie pozemáky. To chápem rozhodne, aj ja by som chcel aj desiatku, ale bohužiaľ vo War Thundery v leteckých akože ničenie hlupých strojov riadených počítačom proste nie je nič extra, pretože doslova len idú rovno a absolútne tam nie je žiadny púd seba záchovy. A samozrejme mod, ktorý je o dosť zábavnejší a o dosť viacej oceňujúci sú teda pozemné realistické bitky alebo simulátorové. A väčšina ľudí si tento jet asi kúpi skôr do tých leteckých a zistí, že síce fajn tá strela má pekné parametre, ale dokiaľ ju nezmenia, tak je absolútne nepoužiteľná, pretože nájsť týpka, ktorý nebude dávať pozor na strelu a stačí doslova jedna svetlica niekde, hoci kde, tak to je absolútne nepoužiteľné, pretože to sa skrátka nedá na 11 trojke, aby ste dali jednu svetlicu a zmiatli proste raketu a tých raketu máte len dve. Takže je to veľmi obmedzujúce lietadlo a jediné, na čo je dobré, sú teda tie pozemáky. Tak a my už máme záver bitky. Poďme do hangáru. Nachádzame sa v hangári. Samozrejme tu nám zostaje Mer 3, ktorou som zbieral spam pointíky a bolo to fakt mega easy. Niekto by nepovedal, že tu nás 6-dúlkovým, kedysi to bolo ešte 37 alebo tak nejak. Skrátka je to stále veľmi použiteľný stroj a to aj na 11-trojke. Tak tento jet, ak máte skrátka zostavu do nejakých tankových bitiek, je to fajn. To isté aj táto verzia je rovnako fajn, je na nižšom BR-ku dokonca. A myslím si, že tie AIM-9L-ka budú ďaleko lepšia verzia, o mnoho 1500 krát, pretože tie nepojdu po jednej svetlici a budú potrebovať trošičku viacej svetlíc, aby ste ich takto jednoducho zmiatli. Rovnako výzbroj tu je vynikajúca a myslím si, že nemá nejaký veľký význam ísť do tej prémiovej verzie, dokiaľ teda nechcete expiť doslova alebo neplánujete si expiť nič zo stromu a chcete mať len nejaké lietadielko do tankovej zostavy. Vtedy to bude mať nejaký význam, ale aj tak to nie je veľmi optimálne a dúfam teda, že to BR-ko upravia tak, aby to bolo aspoň trochu prívetivejšie pre ľudí si to kúpiť. Predsa len tie peniaze, čo z toho idú, sú predsa pre nich. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Dole do komentárov by som bol rád, ak by ste vyjadrili svoj názor, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.